Dospievajúca omladina už má čosi natrénované a naposilňované. Presvedčiť ste sa o tom mohli na silnej ruke stredoškolákov, ktorá sa uskutočnila uplynulý piatok v Námestove. Odbor školstva a kultúry Slovenskej republiky v spolupráci so Slovenskou asociáciou pretláčania rúk zorganizovala minulý piatok v námestovskom Fitmax Gymie FP súťaž v armwrestlingu o najsilnejšieho stredoškoláka. Hlavný organizátor Peter Kasan mal k dispozícii 25 súťažiacich z 8 škôl, prevažne z Oravy. Ako hodnotíš dnešnú súťaž v porovnaní s tým, keď si ju organizoval spred rokom? Tak hodnotím ju asi tak, že je dneska menšia účasť súťažiacich, ale za to je väčší počet škôl, takže prišla, dá sa povedať, len tá kvalita z tých škôl. Čo sa týka účasti, bola väčšina z účastníkov z Oravy, alebo boli aj z iných lokalít? Väčšina, prevažná väčšina bola z Oravy, ale prišli chalani aj zo Zvolena, aj z Banskej Štiavnice, takže bola tu účasť celostredného Slovenska. Spokojný? Spokojný, maximálne. Jednotliví súťažiaci boli rozdelení do 4 kategórií, do 60 kg, do 70 kg, do 80 a nad 80 kg. V absolútnej váhovej kategórii proti sebe nastúpili na pravú ruku Šimon Socha z gymnázia Námestovo a Štefan Nevedel zo strednej školy Petra Zemka v Dolnom Kubíne. Pripravoval si sa nejak špeciálne na túto súťaž? No, tak povedz ani nie, skôr klasicky som cvičil ako celé telo a... Ako dlho sa venuješ arm wrestlingu? No, rok asi, ale nie je v kuse. Veríš si do dnešnej súťaže? No, tak trochu určite áno, ale nie som 100% fit pripravený. Bolia ma ruky. Nevyľaďoval si špeciálne? Nie. Ja som doteraz cvičil normálne, ja som ani nevedel, že je súťaž. Včera som sa toto zvedel a tak som iba prišiel skúsiť. Zvíťazil váhovo ťažší Šimon Socha. Štefan Nevedel naopak dominoval v kategórii do 80 kg. Čo veríš na finálový zápas Socha Nevedel? Tak Socha mal prebytok hmotnosti a minulý rok skončil v najťažšej kategórii druhý v celkom finále. Nevedel, je tu prvýkrát, toho chlapca som už videl viackrát, ako chodí na tréningy a vyzerá to tak, že je to celkom dobrý talent tento chlapec. Medzi ženami zvíťazila v absolútnej kategórii Andrea Kušnieriková. Víťazi sa zúčastnia majstrovstiev Slovenska, ktoré sa uskutočnia 27. novembra v Bratislave. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.